Ahojte, vítajte v dnešnom videu a dnešné video bude vlog. Už dlho vlog nebol, preto som sa rozhodla, že z tohto zrazu vlog spravím. Ja som dnes už od 5:30 hore, pretože som bola ešte u kaderníka, pretože som tam už bola objednaná dlho. Takže to takto vyšlo. Akože nebudem klamať, že nie som unavená, hej. Ako ste si prečítali, tento vlog bude zo zrazu a bude to slúžiť vlastne aj ako taká spomienka, pretože to bude môj prvý zraz. Tí, čo tam prídete, sa na vás hrozne teším. Takisto aj na userov. Budete so mnou proste pri celom tom priebehu. Ja uvidím, ako sa tam bude točiť, keď akože budeme točiť tie musicly. Ale chcela by som, ak bude mamina taká zlata, tak natočí niečo aj ona. Takže uvidíme a fakt sa teším. No a teda teraz začína od druhej, ale ja tam budem skôr. A veľmi sa teším a uvidíme, ako to bude. No, tak poďte s nami. Takže práve máme diskotéku v aute. Havana. No, Havana dáme. To poznáš? Etka. No, trošku zvrhlo, pretože už sa aj to nepáči, takže musíme zmeniť trošku repertoár, takže ideme na slovenský repertoár, lebo maminka, ona... Či aj Camila Cabana. Ideš. Ja teraz to prídem. Ideš. Schválne mi napíšte do komentáru. To tiež takto mám hovoriť, že proste dáte pesičky na plné pecky a idete proste disco. Napíšte mi to. Check it out. Baby, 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 if you really want that, honey, get it. You make me a maniac, but you don't know. Well, baby, like, shit is crazy, right? She say, do you love me? I tell her only partly. I only love my bed and my mom. I'm sorry. 50 dub, I even got it tatted on me. 81. Ja som už doma. Prepáčte, že tento vlog je vlastne taký úplne asi chaotický a také úplne asi prestrihy. Ale to sa fakt nedalo. Ja som momentálne prišla domov z toho zrazu. A ja nemám slov. No, bolo to fakt zaujímavé. Bol to môj prvý zraz a musím povedať, že bol úplne najlepší a ani neviem, ako sa vám poďakovať, pretože bolo to neskutočné. Bolo vás tam strašne veľa. Naozaj som mala pred sebou strašne dlhý rád a ani som to nevnímala. Iba dnes som si vlastne nie že uvedomila, ja si to uvedomujem, ale neviem na to vysvetliť, ale že vlastne tie čísla, čo sú na tom musicly a na tom YouTube, že sú naozaj reálni ľudia. Ja viem, že to je
tak, že vy ste normálne reálni, ale predsa len to je úplne iné, keď takto točím, ako keď vás vidím, objímem a natočím s vami musicly alebo tak. Proste to mňa strašne veľa znamenalo. A dostala som toľko to darčekov a bolo to úplne super. Bola som tam asi tak 2 hodiny. Tak ja som ho veľmi rada videla muserov, bolo to fakt super. S Lenkou sme to veľmi užili, aj s Gabkom, aj s ostatnými, bolo to fakt super. Tie balíčky vám asi ukážem zajtra, teda vy to uvidíte v tomto vlogu, ale pre mňa zajtra. Ale ešte vám chcem povedať, že som fakt nečakala, že príde toľko ľudí. Ja som si myslela, že za mnou príde tak 10 ľudí, možno, ale bolo vás strašne veľa, bol to obrovský rád a stále ste išli. A prečo tu tie zábery neboli? Ja som nevedela ani čo skôr. Ja dúfam, že ste nás našli, pretože ten zraz mal byť pri Bubble Lodge v jednom nákupnom centre. Lenže vás tam prišlo hrozne veľa a ten zraz sa musel stadiaľ zrušiť. Oni nás proste vyhodili. A tam sa ocitli proste vonku a my sme tam s Lenkou prišli a tam bolo strašne veľa ľudí. Akože vás zo skupiny už a my proste, že fúha, toto je asi náš zraz. A teraz čo tí ľudia od Bubble Lodge? Takže ja dúfam, že ste nás našli. Dúfam, že ma to niekto oznámil, že ide niečo skôr, ale potom teda sme už začali, sme sa našli všetci a bolo to super. No my šli do McDonaldu, ale tam bol tiež problém, pretože nás bolo strašne veľa a akože nás muserov. Mala som veľký zážitok a ďakujem vám aj za to, čo ste mi povedali, za to, čo ste mi dali, za tie videá, za fotky, proste za všetko. Bolo to úžasné. Určite ma sledujte na musicly. Dobre, ja už idem teraz pozerať všetky fotky a všetko, takže sa vidíme zajtra. Ahojte, vítam vás v druhom dni. Dneska vám teda ukážem tie balíčky. Ja som ti včera zabudla povedať, že ten zraz nebol môj, ani Lenkin, ale bol to proste zraz iných muserov. Som teda dopredu písala Ninke, či môžeme prísť a teda sme prišli. Prišlo za mnou veľa z vás, o tom nevravím, ale aj niektorí z vás mi donesli darček, čo ma hrozne potešilo. Fakt ste nemuseli, ale veľmi ma to potešilo. Mám tu toľko darčekov a veľa z vás mi dalo len tak, že nejaký dopis do ruky. Bohužiaľ tie dopisy mám pomiešané v rôznych taštičkách, takže neviem od koho čo bolo, takže pardon. Ale ideme teda, začneme nejakým dopisom. Jedno dievčatko mi dalo do ruky dopis, keď sme vlastne išli s Lenkou od Bubble Lodge preč a vy ste za nami proste začali, nie že utekať, ale išli ste za nami, proste väčšia skupinka išla za nami a fotili ste sa s nami na chodbe takúto kresbu. Je to naozaj krásne, je to teda moje meno, je to od Ashley a už viem kto. A takéto krásne, teraz ho určite niekam dám. Ďalej, fakt neviem od koho, ani kakej taštičke to malo byť. Tu mám niečo takéto, je to fakt dobre vymyslené. Tu je takáto tiež kresba, ďakujem. A je to takýto dopis, ktorý vám nebudem čítať. Ďalší dopis, alebo čo to tu je, wow, ups. Toto je naozaj super, toto je fakt krásne. Mám tu teda kresbu, takisto aj dopy, mačička, no je to úžasné, ďakujem. Ideme na taštičku a myslím si, že to bolo spolu, aj s tým dopisom. Ako prvé tu je tiež takáto kresba a toto je fakt krásne. Je to nádherné, to ti muselo dať fakt veľa práce. Ďalej tu ťahám prekvapenie od Elišky. Aha, to je 5, to je asi očíslované, dobre. Mám tu slíz, čo je úplne super, ja som sa s týmto hrávala, keď som bola menšia. Oh my god. To je fakt super. Ideme teda od jednotky. A je to tu zabalené, je to štýlom swapu, fakt ďakujem, to sa vám baví. Prvé sú tu takéto kahančeky, ktoré fakt pekne voňajú. A sú tu 3, ďakujem. Áno, je to takáto sladkosť. Mám tu ďalšiu sladkosť, je to takéto lízatko. Ďalšia to bola ďalšia sladkosť. A ideme na 5, to je obálka. A 5 sú tu takéto peniažky. Takéto papieriky, to hamizdi na nejaké video. Ďakujem krásne. Ideme na ďalšiu taštičku a toto bolo od jediného chlapca, ktorý tam prišiel. Týmto ťa pozdravujem, fakt si ma prekvapil. Dal mi úžasný obal na môj tablet. A je to super, strašne dlho som háňala priesvitný obal takýto. Ďakujem ti a úplne to potešilo. A takýto zápisníček, zápisníkom nikdy nie je dosť a je takýto krásny s palmami. Asi vieš, že rád cestujem. Ideme k takejto taštičke, tu mám aj meno. Opäť tu je dopis, dúfam, že je to teda od teba. A vyzerá takto, je tiež úplne krásny. Ja si ich teda všetky prečítam, ale nebudem to čítať tu. A mám tu kaprizone s mojim menom. Je to úplne super a milujem kaprizone a túto príchuť úplne najviac. No a ďalšie sú tu takéto veci, ale neviem, či to bolo teraz od teba, ale toto mi dal nejaké dievčatko do ruky a neviem, či to bolo v tej taštičke, takže pardon. Prvá vec je takýto prívesok a druhé takéto. Ďakujem ti. Ideme rýchlo k poslednej taštičke, ktorá bola takáto. A to ma veľmi potešilo, pretože vieš, že to sú
aj veci pre moju Kiaru, takže si myslela aj na ňu, za to ti hrozne ďakujem, to ma fakt prekvapilo. A ako prvý tu je takto obojok, aj to tak previazané je, a je červený. A hrozne dlho som chcela kúpiť Kiare červený obojok, ako som sa k tomu nedostala. Je úplne super, ďakujem ti. Ďakujem aj za Kiaru. A tiež tu bola takto previazaná úplne úžasne konzerva pre mačky. Je to úplne fakt super. Ďalej tu bolo nie, takéto niečo, je to nádherné. A aj sa mi to hodí do izby, pretože to je biele. Je to nádherné. A ešte tu boli tieto gumičkové náramky. Takže ďakujem. A ešte takýto. Je to takáto takýto masička na pery. No ale vodia to úžasne. A posledná vec, tu bolo aj moje meno, ale už to nevidno. Je takýto balónik naplnený niečím. A je to úplne super, také antistresové. A toto sme takedy vyrábali. A je to úplne super. Ježiš, ten je fakt krásny. Tak to vyzerá. Ďakujeme. No bež. Takže to by bolo úplne celé video, celý vlog. Bolo to také doskákané, ale snáď máte z toho niečo. Ďakujem každému, čo mi doniesol darček alebo nejaký list. Naozaj si to vážim, takisto aj Kiara. Verím, že sa vidíme na nejakom ďalšom zraze. Takže my sa už vidíme pri ďalšom videu, dúfam, že čoskoro. Majte sa pekne, ďakujem a ahoj!